Dobre, teraz. Dobrzy man gan, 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 ešte koľkokrát, dobrzy man gan, dobrzy mangan. Ježiši, League of Legends. Nie, počkaj, to sa nedá. League of Legends. Áno, tak. No, urob hardcore z hardcoreu. Päťdesiatkrát? Čo 50-krát? Toto. No čo toto? Ale čo? Čo toto? No povedz, Miňo, čo toto? Aha, ale ja som myslel, že urobíš hardcore. Miňo, urob hardcore zo slova hardcore. To je hardcore, čo? A ináč, League of Legends. What the heck is this? Harč. Ako sa vyslovuje dlhé C? Miňo. C? Dobre, okej. No tá ovca zase funguje. Nie, to musíš takéhoto smajla. Iný smajlo je neplatný. Tak to je naozaj háčok. Mio, urob hardcore zo slova háčok. Háčik? V čom je to hardcore? Toto je hardcore. Hácok! Vlastne to je... Co? Jasné. Ja viem čo. Je 20:13. Rádio Inuit. Ľadové medvede žerú slimáky. Preto vyhynujú slimáky po celom svete. A vlastne potom... potom kačky sa drhnú. A teraz profesionálne. Miňo? Ak sa máš? To je fajn. No keďže sa máš zle, tak vyhnú slimáky. Lebo keď sa máš zle, tak chceš urobiť samovraždu. Lenže to je si posledný slimák na svete, vieš? Ale ja už aj budem, veď zajtra, či pozajtra z Pelanky
po celom svete, áno, po celom dome, budú spelánky. Mio, dáme Dance Central. Pao, vyzývam ťa na súboj v Dance Centráli. What the heck is this? Ako profesionáli. Side of duty modern warfare. Mio, ty si to napísal zle. Vo Warfare si zabudol F. A ja som si hovoril, že je to nejaké divné. Mio, tak to sa nedá prečítať bez toho F, to je nemožné. No. Mio, teraz tam zase nemáš prvé R. Máš tam Warfare. Side of duty modern warfare. Že, áno. Áno, to nevieš, že takto sa rozpráva Kiko? Modern Warfare. Modern Warfare. Miňo, Miňo. Miňo, ak toto vyslovíš, Veržfáže. To znie ako maďarsky. Veržfáže. OK. Áno, chcem Ultra Epic 360 Hardcore No Scope Kill so snipkou. To sa dá zvládnuť. Isu vrhnfia v sojehifi cupiofi vzi ojci zjerdngi srvae it vmeťub čiarka pobat ksnčp i bbvna i peťs. Miňo, ale máš tam chybu, bo za čiarkou musí byť medzera. Miňo, leftol! Pozveme. Tak ti treba. Toto je špičková... Ako sa to volá? Áno, špičková šifra. Takúto nikto nikdy nevymyslel. A nikto ju nikdy nerozlúští. No vidíte, Milan ju vám ešte dokonca aj rozšíril. Má tam aj bodky? Nie, nenapíšeš. Ja ti to nedovolím. No dobre, dovolím. Ako by som ti v tom mohla Ja viem, ako ti v tom zabránim. Milan, pomáhaj mi. Zapam. Mňa zapam. Prečo máš zapam?
Co tam robi to w Minio? Co tam robi to w Minio? Co tam